Dobrý deň, dneska som tu po druhýkrát. Ako to je možné? Ale však ja natáčam len každý deň, no teraz sa to moc nestalo, ale práve to, že som nenatáčal 7 dní, či týždeň, tak tu máte 2 videá za deň. A zrazu mám dokončený Bralopass. Počkaj, máme legendárny Stardrop. To som nečakal, ja som zabudol úplne. No, takže ideme toto všetko najprv otvoriť a potom si zahráme tretieho vypiť out. Hej. Takže otvárame baza, Fenrir, baza a už tu je takto pekne, už tam vlčí, vlčí, čo som to povedal? No, tak, potom profilovku, screenshotneme si aj to. Potom môj prvý title, takže 3, 2, 1, máme tu title. Krásny title. A potom ešte legendárny si otvorím na konci. Na konci, je to taká divné, ale otvorím si na konci. A potom si asi zmením profilovku, ale teraz sa mi nechce. Neviem prečo, ale nechce. No nič. Dobre, takto. Ja som úplne zmetený, ja som ešte nemal žiadny title. Takže ideme si zahrať. A potom si otvorím legendárny Stardrop, z ktorého mi ho padne určite Hyperchargeka, alebo Gadgeta. Alebo Star Power. A keď za tú Star Powerku by som bol zase dosť rád, ako. Aj keď bola to aká by bola. Lebo počkaj, ja som úplne zabudol, ako Brawlera mám. Ja som nechcel ísť asi s Crowom. To som moc nedomyslel. Ale máme takedown. To som si posielal bas. Aha. Tak toto, nie, zabite ho. Ty kokoza, teraz som normálne. Ja on si normálne povedal teraz. Aha, ona nie je v to. A je? A ja som mu práve, čo sa to práve stalo s tou rozou? No skoč. Krásne vás. Presne toto som od teba chcel. Slomenieme ho? Nie. Tu je Roza. Roza, choď preč, prosím. Teraz nemám na teba náladu. Yes, pekne Mandy. Teraz, ja absolútne neviem, či to niekto je. No jasne. Bol tam Bas. Ja som to tak vedel. Som nevedel, či to bol Bas, ale teraz to je Roza, ktorú musíme... nie, to je Bas, je to Bas, ktoré ale máme ultinu. Takže by to nemuselo byť až také zlé, keby sa nejako prilepil, mne by to až tak nevadilo. Ja by som ho zachránil, ja som zachránca. To je určite tá Roza. A nie, tu. Yes, prosím. A tu si. A prečo ma tak mala HP tá Roza? A yes! To bolo dobre. Ale tá Roza je čo, na jednotke? Pozrieme sa potom na jeho účet, lebo to je strašne divné. Mandy dala krásne svoju ultinu. Nádherne si myslím. A dáme jej asi like, pretože nechápem, prečo není ani star player. Však dívaj na tie killy a dívaj na toho baza. Wow, ty kokos. No dobre, mám tretí win streak a tak. A ideme sa pozrieť, aký mal doprčiť tá Roza na ne power. OK, 26 pohárkov. OK. Toto vieme teda, že mali underdog. To vieme hneď. A keď nehrali traja spolu. No. Gamer Pro. Toto meno už naznačuje, že to nie je nejaký super hráč. A dokonca je prezident nejakého klubu. A má 2000 trofejí. Takže na kompavri. Na jednotke. Čo som ja vravel? 5000 životov pre Rozu. Nie je to málo? Že ja som bol krv a mal som 4000. A títo druhý mali sa 100 korko. OK. A tejto dám friendre, tak dám. No, a teraz si poďme otvoriť legendárny Stardrop. Poďme, 3, 2, 1. Tu sa mi nič nekrúti. Ja sa na to nedívam. Ja len to otáčam na môj balkón, hej. 3, 2, 1. A ja si dám na moju ruku. To je Gadgeta, alebo Star Powerka. Slimy. Ale Star Power, OK. 2000 coinov ušetrených, yes. Nie je to zlé, ja som napríklad rád za Star Powerku, no. No, dobre, takže tu ste mali video aj s troška openingom. Jeden legendárny Stardrop, to je veľký opening, fakt. Ale máte tu aspoň 2 videá za deň. A strašne veľa to tu okeca mám, to viem, ale mne sa to páči napríklad. To je veľká sranda. Skúste to aj vy, že to je veľká sranda. Takže sa vidíme zasa, dúfam, zajtra. Ak zase nebudem lenivý natočiť video.